Mesto Nové Mesto nad Váhom vyhlásilo 1. apríla verejnú neanonymnú súťaž, ktorej cieľom je vytvorenie loga mesta. Návrhy bolo možné posielať do konca apríla a v úvode mája ich posudzovala odborná porota. Tak ako som to už veľakrát spomínal, že tým pádom nepopierame ani nemeníme erb a základné znaky a symboly mesta. Tie ostávajú stále v platnosti a budú v platnosti, pretože sú základom mesta a tvoria jasnú identitu mesta. Ale samozrejme na používanie na reklamné marketingové účely mnohokrát by mohlo prísť k nie moc vhodnému využitiu erbu mesta. Sme pristúpili aj k možnosti teda využitia loga mesta. Súťaž bola vypísaná 1. apríla s jasnými propozíciami. Bola vymenovaná komisia 10 člena, ktorá práve dneska zasadla. Bolo doručených skoro 40 návrhov. Komisia do posudzovania alebo hodnotenia občanov mesta na webe postupí 5 návrhov a uvidíme, ako to celé dopadne a ešte potom opäť zasadne komisia, aby urobila finálny výsledok. Doručených bolo takmer 40 návrhov, čo dávalo porote lepšiu možnosť výberu petice najlepších, avšak na druhej strane im to situáciu i málo sťažilo. Pri doručovaní návrhov, samozrejme, keď sa vypisuje súťaž, tak čím viac návrhov, tým je lepšia možnosť výberu. Niekedy je to aj také väčšie zamotanie hlavy, ale napriek tomu áno, som rád, že vidieť, že sme išli dobrou cestou a prišlo veľa záujmu vlastne o možnosť. Je to aj o prestíži, je to, ja si myslím, že není to len tá vypísaná finančná odmena, ale je to o prestíži vlastne byť autorom loga mesta. Myslím si, že to každému prináša takú kredibilitu aj v rámci marketingu a reklamy. Verejné hlasovanie za návrhy, ktoré vybrala porota, je spustené od 11. mája a potrvá do stredy 17. mája. Viac podrobností nájdete na sociálnych sieťach mesta Nové Mesto nad Váhom. David Cvitač, Televízia Pohoda.